miery prišla do našej redakcie nová C4X. A dostali sme ho na ten týždenný test rovno s dízlovým motorom, takže to je trošku taký sviatok, pretože naftové motory miznú tak ako alpské ľadovce a importéra tejto značky treba pochváliť, že Slovensko patrí medzi pár krajín v Európe, kde sa ponúkajú všetky motorizácie, ktoré pre C4X sú vyhradené. A to benzínový motor, dízlový motor a čisto elektrické auto. C4X vychádza z modelu C4 a spredu tie autá nerozoznáte. Podstatný rozdiel sa odohráva až od B stĺpika. C4X je oproti C4 do dĺžky zväčšená o 20 cm. Rázvor osí kolies ostal u oboch rovnaký, 2670 mm. Zozadu si ale C4X s C4 rozhodne nepomýlite. Je to ako keby samostatný model a to predĺženie karosérie to má za následok to, že objem batožného priestoru sa zväčšil oproti C4 a má až 510 litrov. To je naozaj veľmi dobrá hodnota. Bohužiaľ, neotvárajú sa piate zadné dvere, ale len kapota. Takže to nakladanie môže sa zdať, že bude komplikovanejšie, ale je tu obrovský otvor na nakladanie, ktorý sa ťahá takmer cez celú šírku auta. Aby sme boli konkrétni, tak otvor má do šírky takmer 90 cm a do výšky skoro 50 cm. Sedadlo vodiča mám nastavené na svoju výšku 183 cm a aj tak tu pohodlne sedím na zadných sedadlách, dostatok priestoru na nohy určite. Strecha sa mierne zvažuje, tu je toho priestoru menej, ale stále pohodlné a veľmi príjemné. Vzdušný interiér poskytuje aj množstvo väčších a menších odkladacích priestorov, hlavne pre predných pasažierov. Ale aj jedna vec, ktorá nie je v každom aute, a to je fixný držiak tabletu pred spolujazdcom. Tá architektúra a prístrojdoska je úplne rovnaká ako v C4, takže dominuje veľký dotykový displej. Máme tu aj otočné ovládače a klasické tlačidlá, napríklad na vyhrievanie sedadiel, ale aj klimatizáciu. Bohužiaľ, tú klimatizáciu si vy viete ovládať týmito tlačidlami len nastavenie teploty alebo silu fúkania. Ako náhle už chcete smer fúkania, tak treba ísť cez klasické tlačidlo a dotykovo si to nastaviť. To je taký neduch. Mohlo by to byť na tých normálnych tlačidlách. Nevadí, dá sa na to zvyknúť. Pred vodičom malý displej, úplne minimalistický, kde vidíte rýchlosť, rýchlostný stupeň 8-stupňového automatu. Je to japonský automat Inzin a pracuje ako švajčiarske hodinky mimoriadne presne a veľmi rýchle. Toto treba skutočne pochváliť a ostatné informácie sú naozaj len tie najnutnejšie, ktoré vodič potrebuje, čiže či spotreba, priemerná rýchlosť alebo dojazd a samozrejme aj stav palivovej nádrže. Tá má 50 litrov a máme diesel, má objem 1,5 litra, je to štvorvalec, má výkon 96 kW, čo je 130 koní a fantastickú spotrebu. Je to HDIčko a ja mám diesel rád a na dlhé cesty podľa mňa ešte nič lepšie nevymysleli, čo sa týka spotreby. Skutočne výrobca udáva 4,8 litra nafty na 100 km až 4,9 litra nafty na 100 km a k tejto hranici sa dá priblížiť za 5,1 litra nafty na 100 km sa dá pri dlhých cestách skutočne jazdiť. Má to krásny, silný krútiaci moment 300 Nm už od 1750 otáčok. Vie to krásne zatiahnuť a práve v spolupráci s tým 8-stupňovým automatom to funguje veľmi, veľmi dobre. Celkovo vozenie a jazda v C4X je mimoriadne príjemná, je to typický Citroën. Opäť tlmiče s progresívnymi hydraulickými dorazmi, ktoré vedia mimoriadne dobre odfiltrovať aj jamy a rôzne nerovnosti na ceste, ale to auto nie je blatové, že by sa húpalo. Vie držať tú stopu aj pri rýchlejšom prejazde zákrut. Samozrejme, tej bezpečnej a pohodlnej jazde prispieva aj množstvo
bezpečnostných asistenčných prvkov, ktoré Citroen má, či držanie pruhu, dištančný tempomat, sledovanie mŕtvého uhla, to všetko už v C4X môže byť. Dokonca aj head-up display, ktorý bohužiaľ stále je to len také sklíčko, ale už je to posunuté, už aj pri mojej výške a pohodlnom nastavení týchto sedadiel vidím tie údaje na ceste, aj keď hneď za prednou kapotou. Chcelo by to, aby to bolo ďalej na ceste, ale je to len sklíčko, snáď o niekoľko rokov tu bude klasický normálny head-up display. Takže toto je opäť typický Citroen a keď niekto potrebuje väčší batožinový priestor, tak práve na to je C4X. A tým sa hlavne líši od C4 a samozrejme aj tým dizajnom je to také elegantnejšie, nie je to také surové jak C4, je to také SUV coupé.